Potom, čo som bol v telke, tak som opäť online na tomto YouTube kanáli, super čo? A máme tu challenge a ďalšie IRL video, že tu máme všetky možné kola príchute, ktoré sme našli v Tesku. Môžeme ísť od tých najviac klasických, takže máme tu klasickú kofolu, je to nejaká grape edícia, ale teda je to asi klasická. OK, poďme na to. Ochutnám prvý. Daj si. Proste klasická kofola od 1 do 5. Proste jednotka je najlepšia, 5 je najhoršia. Asi 2. Dáme 2. Teraz máme opäť klasickú kofolu teda, ale je to už od Pepsi, je to zero sugar. Máme tu pohár a my dáme všetky tie kofoly do pohára a potom to na konci videa ochutnáme. Je to challenge, takže je to challenge. Wow. Takže dávaj si tam trošku si tam ulujeme. Áno, pekne, stačí, aby sa tam zmestilo aj iné pakšametle. Dobre, dáme si tu Pepsinu, zero sugar. Klasika. Ďalšia klasická kola, ale teda je to už, že vraj viac legendary, tak je Royal Crown Cola. To je teda, že vraj najhnusnejšia kola. To miesto. Lemon. Ďalšia Pepsina. Za originálnu kofolu. Máme tu už Coca-Cola verziu. A máme tu Lime Zero Sugar. Druhé miesto. To sa najviac teším, pretože som ju už raz mal. Sherry Lady. Ja by som to dal kľudne na jednotku, že? Asi hej. Ulejeme. Ulej. Ty vole. Naše konečné poradie je tu, toto máme prvé, to je Coca-Cola Sherry a posledné Royal Crown Cola. This is the challenge, is the special drink, like and subscribe. And I like you and bye, hej. Slečna sa prechádza. Akože, nechutí to zle, ale očuchaj to reálne, očuchaj to. Najprv to očuchaj. Ľudia, toto všetko z dnešného videa, dajte odber a like pre ďalšie videa a čaute.